Je tu druhý diel série EduPage s Yetim. V prvom dieli sme si ukázali, aké je dôležité používať ikonku vybavené. Takže dúfam, že platí naďalej, že máte poličko správy prázdne. Takisto máte urobené aj úlohy písomky, že vidíte iba aktuálne úlohy, aktuálne písomky, ktoré ste ešte neurobili. V dnešnom dieli si vytvoríme prvý typ karty, karta menom dopisovanie. Využijem na to aktuálnu úlohu, ktorú som našiel na internete. Francúz zabehol maratón doma na balkóne. Chce sa mi vracať, vravel. A čo je tu zaujímavé, je tento text. Využil na to 7 metrov dlhý a meter široký balkón a po jeho obvode prebehol približne 60 krát. Lenže keby to bolo po obvode, tak by to nevychádzalo, pretože keď je ten balkón 7 metrov dlhý a prebehol to približne 60 krát, tak to dáva približne to číslo 42 tisíc. Takže keby to bolo po obvode, 7 metrov tam, 7 metrov naspäť, ešte po šírke 1 meter, to by bolo 16. 7 krát 2 je 14, plus 2 je 16. Takže toto číslo by sa muselo násobiť číslom 16. A 16 krát 6, to je 60, 36, to by bolo 96 tisíc metrov približne. Čiže 96 kilometrov. No a toto chcem použiť ako prémiovú úlohu. Ten text si môžem skopírovať a prejdem na EduPage. Budem to robiť reálne, reálnu úlohu. Mám už spracované prvé dni v tomto týždni, takže idem na štvrtok. Z plánu si vyberiem učivo. Vidím, že napriek všetkému som presne tam, kde mám byť. Nula znamená ani popredu, ani pozadu. Ešte je plánovaných 63 hodín do konca školského roka. A dám to do témy slovné úlohy. Teraz, keď kliknem na aktovku, dostanem sa do plánov. Vidím, že tu nemám žiadnu prípravu. Tieto číselka nám určujú, koľko kariet tam mám, pretože to je terminológia EduPage, karta, to je otázka priradená ku predmetu a triede. Takže dáme rýchlo napísať text. Mohol by som použiť toto plusko. Budeme sa venovať tejto karte dopisovanie výber. Iba tej časti dopisovanie. Použijem túto možnosť. Vložím sem ten text. Môžem tu nechať aj odkaz. Len to urobím trocha ináč. Ten odkaz by som chcel dať ako link. A to sa cez toto nedá. Tak sa k tomu vrátim neskôršie, pretože karty môžem aj upravovať. No a idem dávať tú moju otázku. Dám uložiť, pretože som sa rozhodol, že to upravím cez túto ikonku. Upraviť ceruzku. No a kliknem do toho textu. A ja potrebujem tento link. Mal by to byť niekde link na stránku, preškrtnuté odkaz. Takže si vystrihnem toto. Čítajte viac, môžem dať výkričník. A toto všetko bude odkaz na túto stránku. Môžem to ešte upraviť. Môžem
tam dať nejaké odsadenie, ak to pôjde s tabulátorom, nefunguje. Je to zarovnávanie, tak dám to na stred. Dobre. A možno, že bolo lepšie to pôvodné. Vrátim to späť. Zarovnanie textu, tak. Čítajte viac, to by mohlo byť vyššie. A teraz zvýrazním toto slovičko po jeho obvode. Tučné písmo a môžem to dať aj červené. Koľko kilometrov? Koľko kilometrov približne, tak by to mohlo byť. Koľko kilometrov približne by musel prebehnúť bežec, ak by platilo, to, čo je v článku. A dáme hneď aj poličko na odpoveď. Mohol by som pridať odpoveď. Bežec by musel prebehnúť toľko a toľko, ale ja to radšej dávam hneď na toto miesto. Takže tam dám takéto zátvorky hranaté a do nich sa dáva správna odpoveď. Takže, ako sme si povedali, obvod toho obdĺžnika, toho balkona je 7 plus 1 krát 2, 7 plus 1 je 8 krát 2 je 16. A keď to prebehol približne 16 krát, 16 krát 6 je 96, pridáme 3 nuly, 96 tisíc. Ale má to byť v kilometroch, 96 tisíc deleno 1000, 3 nuly pôjdu do kapusty, zostane 96. Máme to priradené k tej karte, berieme si aj štandardy. Tu má taký význam, že potom to môžeme zdieľať s kolegami, s inými matematikármi, môžeme to pridať do školskej knižnice a vždy, keď tento štandard pridáme aj inej téme, tak sa nám táto úloha objaví. Takže ideme na tie desatinné čísla a môžeme to dať ku štandardu. Násobili sme to vlastne aj číslom 1000, takže mohli by sme dať aj toto. Môžeme pridať viacej štandardov. Môžeme dať toto. Využiť vlastnosti zatiaľných čísel pri premene jednotnej dĺžky a hmotnosti. Dáme vybrať. Keď dáme uložiť zmeny, tak sa nám to uloží, ale zostaneme na tejto karte. Keď dáme hotovo, tak sa vrátime späť do plánu. Ale pridáme tam ešte obrázok, aby to bolo zaujímavejšie. Klikneme na to plusko a dáme obrázok. Ja som si už pripravil obrázok, môžem dodať obrázok priamo na webe. Dám tam maratón. Hľadať. Mohol by som dať, čo sa mi páči. Tu mám aké licencie, lenže ja si zvolím vlastný obrázok. Mal by som mať tento obrázok otvoriť. Môžem zmeniť veľkosť na malý. Tak, hotovo. No a teraz urobím z toho prémiovú úlohu. Pridať do materiálu alebo bonusovú úlohu, pretože táto trieda dostala na dnes test.
Ten test sa môže urobiť iba jedenkrát. Je tam 10 otázok, takže jedna otázka vlastne predstavuje 10%. Dokedy má byť domáca úloha dozdaná? Bude to prémiová úloha na dnešný deň. Dnes je 23. Bude to pre všetkých, tu dáme názov. Bonus 10% pre prvého riešiteľa. Máme to všetko v poriadku, prideliť, hotovo. Tento dátum je dôležitý, pretože k tomuto dňu sa zobrazí táto úloha v zozname písomiek úloh. Dáme hotovo. No a keď si dám potom správy a vyberiem si písomky, nájdem si tam dnešný deň a vidím, že je to priradené naozaj k pondelku. Videl som, že mi už došli nejaké správy, takže hneď ako toto video dokončím, si ich prečítam, označím tú správu ako vybavenú, prečítam, odpoviem, označím ako vybavenú. Zdôrazňujem to opakovane, používajte vybavené. Tu používam vybavené dnes o 10. večer, keď budem tieto úlohy hodnotiť.